Miroslav Válek nemá hrob. Jeho popol bol na jeho želanie rozprášený na rozptylovej lúčke bratislavského krematória. Ako sa z básnika stane politik? Tá cesta z obraznosti naplnenej hodnotami k prázdnu, kde morálka sa stáva len slovom na pozadí. Tá cesta je príbeh, ktorý vypovedá sám o sebe. Ťažko k nemu čokoľvek dodať. Možno len to, že nejednoznačnosť výkladu nie je jeho relativizáciou. Skôr fatálnou skutočnosťou zakódovanou vo fakte rozporu samotného. Tentokrát sa naozaj zmyslom stáva len vyrozprávanie príbehu a nie jeho výklad. Milan Rúfus po Válkovej smrti vyslovil aj tieto slová. Boh sa nad básnikom zmiloval tento raz osobitným spôsobom. Zbavil ho pokušenia siahnuť si na život, badateľného už v jeho dávnejšej poézii. Zbavil ho takého pokušenia tým, že mu život vzal on sám. Vzal to na seba. A básnik neutiekol, len prijal údel. A hoci tento čas ešte stále nemá na to, aby si o Válkovi vytvoril presný a spravodlivý obraz, začali sme konečne rozprávať jeho príbeh.